Vážení diváci, sledujete domáce karlovarské spravodajstvo. Začína sa 19. tohtoročné vydanie karlovarského magazínu. Aké udalosti tento raz vytvorili mozaiku diania v našej mestskej časti? Zavedieme vás na futbalový zápas medzi členmi vlády a novinármi, ktorý sa odohral na novom ihrisku v Karlovej Vsi. Dozviete sa, ako sa bude riešiť prašnosť na kurtoch v športovom areáli na Dlhých Dieloch. Všetkých cyklistov pozveme na prvé kolo tohtoročnej Mountain Bike ligy. Môžete sa pokochať dielami Ignáca Bismajera a zavedieme vás aj na Slovenskú technickú univerzitu, kde sa uskutočnila súťaž robotov. Priazníci športu sledujú v súčasnosti predovšetkým práve prebiehajúce majstrovstvá sveta v hokeji. Bez povšimnutia však nezostal ani netradičný futbalový zápas v Karlovej Vsi. I keď častejšie sa stretávajú v pracovnom súboji, tentokrát sa postavili proti sebe na zelenom trávniku. Predstavitelia vlády versus novinári. Stretli sa v sobotu 5. mája v Karloveskom futbalovom centre, aby si zmerali sily v športovom zápolení. Na trávnik ich priviedli karloveské futbalové nádeje. Práve im patril dar od premiéra Roberta Fica, futbalové dresy a lopty. Novinári nastúpili v modrých dresoch, vláda v bielo-červených. Kondíciu a futbalové majstrovstvo našich predstaviteľov vlády i médií so záujmom sledovali mladúčki futbalisti aj ďalší diváci. So záujmom sledujete tento netradičný futbalový zápas, čo vás naň priviedol? Priviedlo ma len pozrieť si tých ľudí zblízka, ktorí riadia náš štát, našu politiku vedú a trošku spríjemniť si to sobotnejšie popoludne takýmto spôsobom. Komu fandíte? Ja nefandím nikomu. Ja iným prajem, aby sa nikto nezranil, aby to v zdraví všetci dohrali, lebo vidím, že s tým pohybom už sú veľké problémy a hrajú to teda pre potešenie, takže aby to dobre dopadlo. Keď je pekná akcia, tak fandím tomu, ktorú tú akciu vedie, aj som si zanadával, keď to pokazil. Vieš teraz, kto hrá? Vyhrajú politici. A komu držíš palce? Bielým. No, sú lepší proste. No a teraz ktorý Fico, starší či mladší? Mladší. Na regulárnosť hry dohliadali rozhodcovia. Prvú pomoc v prípade potreby boli pripravené poskytnúť pracovníčky Slovenského Červeného kríža. Potrebovali už pomoc? Nie, našťastie ešte nepotrebovali a dúfam, že ani nebudú potrebovať. Že ich všetko bude prebiehať tak, ako má, bez úrazov. Ako sledujete tento turnaj?